Hokejisti HK Poprad ukončili v nedeľu trojzápasovú šnúru na domácom Kozisku. V rámci 7. kola nadstavby hostili zverenci Petra Mikulu Trenčiansku Duklu. Dva z troch domácich zápasov nadstavby Kamzíci zvládli a trojzápasovú sériu na svojom ľade ukončili v nedeľu dôležitým duelom proti Trenčínu, pred ktorým mali na štvrtom mieste trojbodový náskok. V zápase sa od začiatku iskrilo, ale herne navrch mali Popračania. Gólu sa dočkali 49 sekúnd pred prvou sirénou, keď si Adam Lapšanský vymenil puk s Mercierom a backhandom zavesil pod brvno. Ani v druhej tretine sa obraz hry nezmenil a opäť padol jediný gól. V 34. minúte spoza bránkovej čiary načehral puk Svitana Martinovi Révajovi a bolo 2-0. Hostia sa síce snažili v tretej tretine niečo so zápasom urobiť, ale nešlo to. O možnosť zdramatizovať ho sa pripravili v samom závere vylúčením Hlinku. Do brejku sa v 58. minúte vyrútil Marek Zagrapan a rozhodol o tom, že Poprad zdolal Trenčín 3-0 a vzdialil sa mu na rozdiel 6 bodov. Samotný zápas by som zhodnotil tak, že sme ho totálne pokazili z našej strany. V podstate celkovo tých prvých 10 minút bolo takých vlažných z obidvoch strán. Poprad nakopli k dobrému výkonu tie dve presilové hry v prvej tretine, odtedy dominovali druhú tretinu, tak som svoj tým nevidel veľmi dlho hrať. Prehrali sme všetky súboje, či osobné, či počujarské, a aj pomer striel bol výrazne prospekt Popradu. V podstate sme si počas celého zápasu nevytvorili nejakú výraznú golovú šancu a boli sme proste slabším tímom. V tretej tretine sme chceli pracovať na tom, aby sme strelili kontaktný gol. A bojovnosť a snaha tam bola, ale už to nestačilo na rozbehnutú Popradu. Medzihra bola dobrá, nedávali sme puky, osobné súboje sme vyhrávali, darilo sa tretiu tretinu. Zase neviem z akého dôvodu, či máme ešte v hlavách ten zápas v Trenčíne, čo sme prehrali, kde prvá tretina bola naozaj z našej strany veľmi dobrá, ale potom sa pustil Trenčín do nás a dokázal pretočiť zápas a vyhrať ho. Vedeli sme, kde asi môže nastať tento zlom. A som rád, že sme na tento háčik nenaskočili, nedali sme im možnosť nejakým spôsobom sa k nám približiť. Podržal tam tých situáciách, tejto tretine kontaktný gol, hoci vysiel na vlásku, nepadol. No, myslím, že my zaslúžime vyhrali. V útorok cestujú Popračania do Zvolena. Doma budú hrať predposledné kolo nadstavby v piatok 13. marca, keď o 18. privítajú Banskú Bystricu.